Takže milí študenti, vážení rodičia, milí učitelia, dnes o polnoci, teda kúsok po polnoci, mi pripadla milá povinnosť odovzdať teda tortičky, stúžkové tortičky a prečítať na každého básničku, tak ako ich vidí očami ich triedna. Čo som si zložila, to si aj prečítam. Mária Malíková, Majka. Majka, žiačka, výborná si. Jednotky ty rada máš, a keď na ne zrovna nemáš, tak sa rada poulievaš. L.O. ti to vždycky istí, doučíš sa, sme si istí. Prihlásiš sa naučená, jednotka je zaručená. S Románkom tykuješ pikle, je to občas neobvyklé, keď si spolu šuškáte, zábrany v tom nemáte. A my stále nevieme, jak to Roman zoberie. Na koncerty chodíš, piano si ladíš, škoda, že si nezahrala, na Stužkovej to nedala. Daniel Javurek. Dano, triedno nemáš rád. Bonanou tu musíš vstať. V statuse sa objaví, jak si v škole sladko spí. Vizitka to nie je veľká, keď to vidí učiteľka. Zo školy vždy strhne skôr, nebude to kamož môj. Maskot triedy si ty veľký, zabávaš aj učiteľky. Sluchatka ti trčia z uší, no výuku tvoju ruší. Basketbal by si chcel hrať, k masérovi utekať. Maturita sa však blíži, tak to tvoje plány skríži. Tak ti chcem len povedať, začni v škole vyhrávať. Jočiková Michaela, Miška, inak ho volajú Joča. Miška naša kvietok milý, usmievavý, učenlivý. Cez prestávky keksík máva, dookola všetkým dáva. Do školy nám rada chodí, na hodinách tížko sedí. Vedomosti nasáva, skúsenosti rozdáva. Každá sranda je jej blízka, s úsmevom si všetkých získa. Každý ju má preto rád, je s ňou dobrý kamarát. Michaela Kormútová, Miška. Miška naša myšička, peknučka je tvárička. Citlivá to dušička, hádže po nás očička. Maľovanie sa jej páči, no v účte to nepostačí. Ráno káva, úsmev sladký a v zošite žiadne riadky. S Románkom sa stále baví, učenie veje z hlavy. Len čo bránou vyjde von, škola zas je pre ňu hrou. Zobudzanie ráno trvá a zo školy bežíš prvá. Nikita Berseňov. Nikita len tichý bol, kým do lavíc zasadol. Rýchlo sa však oťukal a zlé veci obkúkal. V druháku žilky hrali, ústočka mu rozviazali. Na chodbách sú s myškou stále, čo sa im tak melie v hlave. Prestávky sú im však málo a hodiny berú hravo. Prospieva ti láska veru, aj výsledky hneď sa berú. Nahor pekne stúpajú, maturitu vítajú. Ruštinárka samá chvála, jak to Niky dobre dáva. Čím to asi takto je, veď korene nezaprie. Dominika Marušková, naša Domča Maruška.
Dominika naša milá, do projektov zapojená. Do školy nám málo chodí, len tak, ak sa jej to hodí. Piatok pre ňu veľký deň, tak do školy nepôjde. Cigaretka je jej hobby, veď pred školou stále stojí. Potom bufet, niečo zjesť a zo školy rýchlo liesť. S Paťkou kecať to jej ide, neskoro na hodinu príde. A keď má už školy dosť, v parlamente je hneď hosť. V dámpe brúsi všetkým uši, pred tabuľou mi však čuší. Chaty dobrá zábava, to jej nápad dodáva. Primátor jej cenu dáva, pritom ona neodvráva. Kristýnka Štajnochová, Kika. Kristýnka, naša milá nežná žienka, občas taká divožienka. Dochádzku ty vzornú máš, do školy sa ponáhľaš. Veľmi dobre pripravená, na matiku nabrúsená. Aj keď to Lenhard dobre vie, s úsmevom to preberie. Tiež si tejto škole veľa dala, vzorne si mi pomáhala. Veď aj dnešný pekný deň, scenaristom si sa stala, z tú školu si vymýšľala. Za všetko ti patrí moja len, veľmi pekné, ďakujem. Roman Belovič. Romčo. Na sklenom žváčik trúbi, nie vždy to však Romča vzbudí. Triedna to však dobre vie, že sem tam aj nepôjde. Naprvu jak veľký král a po tretej si to vzdal. A domov hneď utekal. Vyčítať ti to však nejde, nie vždy tade vláčik prejde. Aspoň ale to ma teší, že si školu dobre rieši. Na hlave má kohút veľký, pozerajú po ňom dievky. Dobrý si ty, Roman, žiak, pripravený akurát, aspoň na 3 vieš to dať. Natália Sevaldová, Naty. No Natália, čo o tebe? Dievča si ty veru smelé. Učiť sa jej veľmi nechce a na všetko iba repce. Máš to na ty veru ťažké, keď si sem tam kábel neháš taške. Potom, keď to príde k tebe, to sa už aj triedna smeje. Mobil to je tvoja hračka a písmenka stále mačkať. Všetko sa ti smiešne zdáva, aj keď triedna ponadáva. Na hodinách veľa nevieš, s Romankou ty debaty vedieš. Dvojde ti to dúfam včas, že maturitný bude čas. Bálková Martinka, Maťa. Martinka má dôvod veľký, vedia to aj učiteľky. Do školy nám menej chodí, keď tam nie je. Keď tam je, tak tížko sedí. Výsledky má trošku slabšie, na mature bude ťažšie. Hádam len, že Maťka naša, keď príde chvíľa vaša, všetkých milo prekvapíš, s dobrou známkou obstojíš. Srdiečko máš veľmi dobré a bude to, dúfam, v norme. Malé dietky máš ty rada a to srdcu silu dáva. Fontániová Radka. Občas nemá triednu rada, lebo ju volá rada. Na chodníku dlho s cigoškou, v bufete za langoš s kávičkou. Opäť príde po zvonení a to ešte všetko není. Usmiata jak slniečko, triednej kričí zdravíčko. Zošit doma nechala, veď nič učiť sa nemala. Naša Radka radšej nakupuje, nové čižmičky nám ukazuje. Lacné boli veru, hej, v tejto zime bude teplo jej. A po škole na obed, veď hladná je jak medveď. Riadny rezeň to jej chutí, spapá ho ona z veľkej chuti.
Simonka Maruniaková. Synča naša žiadna sláva, aj keď v škole pozor dáva, zo školy by prchla rada, no to na ňu pozor mamka veľký dá. A ten stres, čo v škole máva, cigaretkou zažehnáva, cez hodinu potom musí polievočku dať do pusy. A tá tvoja povaha hneď sa s každým poháda, svoje stále dookola, povoliť nie je vôľa. To ale už každý vie, že sa k búrke schyluje. A keď spustíš tie výčitky od podlahy bez servítky, čo viac sa ti vravieť dá, keď si taká potvora. No ale aj po tom všetkom vieš byť dobrá ako med a povedať nahodne zo pár viet. Miroslav Matých. Miro. Ráno stáva do školy, to je problém nemalý. Veď cez víkend bol basketbal, on predsa dobre hral. Po víťazstve oslava darmo triedna nadáva. Miro, teraz nespí mi tu, účtovníctvo predsa je tu. Vyrušovať s Danom to vám ide. Každý kolega hneď za mnou príde. A čo povedať im mám, keď nechceš byť sebou sám? Basketbalom najviac žiješ. Tréningy poctivo navštevuješ, keď však potom chceš, aj učení zaberieš a trojčlenku hlavo riešiš. Gurinová Patricia. Aťka. Na hodine sedí tíško, usmieva sa iba s myškou. To naša Paťka tichá. No len čo sa výuky týka, keď na chodbe zvonec zvoní, tak sa v Paťke ticho zmení. Živo ona diskutuje, druhú stránku ukazuje. Nie vždy príde pripravená, keď však príde tá jej chvíľa, zaboduje, problém nemá. Prekvapiť sa možno chystá, na mature bude istá. Adrián Čala. Aďo. Na chodbách sa rehot blíži, a to sa sem náš Adrián blíži. Aďo, Roman, Nikita, trojica je zabitá. Len čo pozrú na seba, výbuch smiechu nesie sa. Učenie však zvláda rád a striedov je kamarát. Na triednu to občas skúsi a vypustí niečo z pusy. Rožky sem tam vystrkuje a hláškami zaboduje. Práva svoje hájiť chcel by, niekedy dvíha nervy. Poznámočky štiplavé, odpustiť si on nevie. Fogarašiová Simona. Čiernovlasá Simona, sebavedomá to žena. Starost triednej robíš, poza školu rada chodíš. Na hodinu sa ti nechce, poza chrbát iba šepce. Keď jej občas tečie do glot, naučí sa ako robot. Stres si lieči ako vie, na nákupy utečie. Keď zazvoní, rýchlo beží, cigaretku v ruke drží, pred školou sa zabavuje, učiteľov ignoruje. Tak si moja priznaj vinu, na mature naber silu, nech tam toho veľa vieš a všetkým to ukážeš. Andrea Koželuhová. Aďa naša tvrdohlava pekné muchy občas máva. Usmievanie jej moc nejde, kým okolo Julko nejde. Prestávky vždy spolu trávia a za školou sobák pália. Potom pusou rozlúčia sa a do triedy každý kráča zasa. Že je chvíľa po zvonení, pre nich žiadny problém není. Za 5 minút po zvonení triedna na ňu občas pení. Dobrý nápad,
občas príde, bez diplomu neobíde. To nás všetkých v škole teší, že projekty pekne rieši. Kocianová Anna. Anička. Naša Anička to je samá jednička. Málo chýba, všetko vie, vždy výborne odpovie. Pomáha aj spolužiakom, sem tam šepká trochu hlasno, triedna na ňu špatne pozrie, Anička sa hrdo vzoprie, veď to predsa bežné je, že im trochu napovie. Súťaže a projekty do Krakova výlety, pre ňu bude maturita hračka, veď je to najlepšia žiačka. Vidová Silvia z Tisa. Silvinka sa super učí, na písomkách šepkaním vás ruší, výsledky vám diktuje, lebo všetko sama vie. Na školu však nedopustí, pomáhať sa sama pustí. Rada s triednou vyjednáva, čas písomky neskôr dáva, no málo kedy sa jej dostáva, že jednotku nedostáva. Pomáha mi v škole vzorne, veď je to zas tiež o voľne. No ale aj to nás teší, že úlohy za školu rieši. Na súťažiach to však dáva, prvé miesta nám vyhráva. Zuzana Martišová. Zuzka, naša Zuzička, v škole to je nudička. Veľmi to tu rada nemáš, pri výčitkách sa hneď hneváš. Keď zazvoní na hodinu, na jedenie vidíš chvíľu a potom, kým spraceš veci, to sú ale riadne keci. A kým zošit nájde miesto, zvoní znovu a poznámok nie to. Za to povrtieť sa vieš, v tom si dobrá, čo povieš? A tak Zuzka naša milá, nastala dnes taká chvíľa, všetkým si nám ukázala, čo z Daziou naskúšala. Patricia Pešeková, Aťka. Aťka, ty si číslo, po zadku by sa ti zišlo. V kuse príhody vypráva, všetkých dobre zabáva, na hodinu sa jej nechce, zase na niečo repce. Voľné chvíle, čo si spraví, pre istotu v aute trávi. Aj keď je to auto tvoje, skús venovať ten čas škole. Telefón jej z ruky nejde, nie vždy jej to u triednej prejde, voňavka a kabelka cez plece, to sa Paťke domov ísť zachce. Chlapcom úsmevy rozdáva, aj takto sa život vyhráva. Lucia Pirošková. Naša ľudská usmievavá, veselá a vždy hravá. Do školy si chodí rada, pomáhať mi je v nej snaha, či už akcie a či plesy, pomáha mi, nemá stresy. Ja ti veľmi ďakujem a smutný bude potom deň, keď mi povieš, ľudská moja, s Bohom triedna, s Bohom škola. Z dievčatka sa stane žena, do života pripravená. Vytknúť sa ti nedá, nič nedá, do školy vždy pripravená, v kolektíve obľúbená, samá snaha, sama neha. Miška Zdierková. Miška, naša Miška, grimasier líška. Na všetkých ty strúhať vieš, keď na seba počuješ. Povahu si ukludnila, vieš byť občas celkom milá. V škole snaha, úspech menší, to ti láska nevyrieši.
Na chodbách ťa niky stíska, obletuje až to výska. Prestávky ste voľní svoji a príprava potom stojí. Vysvetliť mi to vždy chceš, že mám oči, zabudneš. A po škole každý sám, k počítaču utekám, na učenie zabúdam, ešte, že ten četík mám. From here, I don't know you, the only one I want, the only
Ešte nešto hoďte o zem. Ja mám mučko. Šťastie, nielen na maturite, ale aj v živote. by som v mene celej triedy ešte vyzvať našu pani profesorku triednu.
Takže tu si o každom prečítam, čo mi napísal. Že ste najkrajšia. Aj to tam máte, najkrajšie, najmilšie, pani profesorka. Ukážem vám všetko. Ďakujem vám veľmi pekne. Aj my vám. Spomínať len v dobrom nie. Ďakujem vám veľmi pekne a ešte raz vám prajem, aby ste fakt pri tom zelenom stole povedali tých pár slov. Možno, že sa niekedy tam aj zasmejeme s kolegyňami, ale lepšie je zasmiať sa, ako si poplakať. Takže troška zaimprovizujte, tak ako ste improvizovali dnešný večer. Troška vedomosti nasajte, tak ako ich troška nastávate cez vyučovanie. A prídite tam pripravení a s dobrou známkou, aby ste odišli, aby fakt sa teda stalo, že ste všetci zmaturovali, to vám prajem z celého srdca. Aby ste sa tí, ktorých sa chcete dostať na vysoké škole, aby ste sa dostali. Tí, ktorí nechcete, chcete ísť pracovať, aby ste si našli teda dobrú prácu alebo nejaký iný svoj životný cieľ, aby ste si naplnili. Ďakujem pekne.